Dobrý deň, vítame vás pri prvom vysielaní správ internátnej televízie ITčko. Na internátoch veľký diel prebieha maľovanie izieb. V nasledujúcej reportáži s Čuftom navštívime riaditeľku internátov veľký diel, pani inžinierku Kádorovú, ktorá nám zodpovedá na pár otázok. Dňa 16. marca na internátoch veľký diel sa začalo s premaľovávaním izieb a vy sa v týchto pár minútach dozviete, čo všetko so sebou toto premaľovávanie obnáša. Samozrejme dáme pár informačných otázok aj pani riaditeľke. Dobrý deň, my by sme sa vás chceli spýtať na pár informácií ohľadne maľovania internátov na bloku G. Ja vás srdečne vítam. Čo sa týka maľovania v ubytovacom zariadení veľký diel, tak je to pravda, tieto práce sa vykonávajú v našom zariadení od januára do decembra, čiže takmer celý kalendárny rok. Ubytovacie zariadenie Veľký diel zabezpečuje ubytovanie takmer pre 2400 osôb. Je to niekoľko stoviek izieb, chodieb, spoločných priestorov a skladových priestorov. Koľko asi stojí vymalovanie jednej izby? Ja by som vám zhrnula, čo sa týka nákladov na maľovanie, tak v priebehu toho kalendárneho roka je to cirka 1 000 000 slovenských korún. Tieto práce sa vykonávajú postupne v jednotlivých budovách. Časti ubytovacieho zariadenia, čiže jednotlivé budovy, majú na starosti domovničky jednotlivých blokov. Domovničky osobne navštevujú jednotlivých študentov, ktorí sú ubytovaní, a po dohode s ubytovanými študentami sa určí termín, kde sa pripravia napríklad na jeden deň, dve, tri, štyri v rámci teda tých priestorov izby na maľovanie. Vždy je to po dohode, po osobnej dohode pani domovničky príslušného bloku s ubytovanými študentami. Veľmi vhodná padne spolupráca všetkých ubytovaných študentov, a to v tom zmysle, že po dohode a po požiadaní študenti si na maľovanie pripravia svoju izbu tak, že si odložia svoje veci a pomôžu nám odtiahnuť nábytok od stien. Preto aj touto cestou by som chcela veľmi pekne poďakovať všetkým tým študentom, ktorí teda spolupracujú v tomto smere a ktorí nám teda takýmto spôsobom pomáhajú aj znižovať náklady na tie maliarské práce. Takže už len vypratať nábytok, nájsť si takú aktivitu, ktorá vám zabije 4 hodiny, najmenej, a máte vymalované. Pozreli sme sa do Rádia Rapéž, kde sa nám predstavili chalani z TNT Crew. Viac sa dozviete v reportáži. Dňa 27. marca, štvrtok večer, sme boli v rádiu Rapéž, kam pricestovali DJ Matúš a DJ Filo z trenčianskej turnej, aby nám ukázali svoje DJské umenie na gramcoch. V rozhovore s Matúšom sme sa opýtali na jeho DJské začiatky a na to, ako vidí svoju DJskú kariéru v budúcnosti. Takže ja sa tomu venujem asi zhruba od roku 2006. Sme u nás v dedinke taká partia, sa voláme, že TNT Crew. A venujem sa kvôli tomu, že elektronická hudba ma nejak istým spôsobom upútala kvôli festivalu Pohoda. A vždy, keď som videl tých DJ-ov, tak bol to môj sen raz stáť tam na podiu. Takže asi tak zhruba. A môžem sa spýtať, teraz ste tu dvaja hostia, je tu ešte jeden DJ Filo, to je tvoj brat. Tak to si hrávate aj doma, alebo on tak na nejakých party, kde chodíte hrávať, ako máte pôsobnosť? Takže samozrejme, že občas si to odpálime pekne doma, my dvaja, a chodíme hrávať v Trenčíne veľmi, veľmi často. Kedy si sme hrávali v neexistujúcom klube v Lillu, potom sme hrávali v Kránkene a teraz hrávame v jednom klube, novom, dá sa povedať, Harley. A
Okrem našeho domovského mesta Trenčínu ešte chodíme hrávať do Bratislavy, napríklad do subklubu alebo do Radosti a aj po iných mestách vlastne z okolia, napríklad Povazka Bystrica, sme boli aj v Čechách. Takisto sa s DJmi porozprával aj moderátor Rádia Ratej z relácie Electronic Beats. Do budúcnosti to ako vidíš so sebou alebo s touto elektronickou scénou? Budeš sa tomu naďalej venovať alebo len ako hobby? Samozrejme, je to len moja hobby, ale v budúcnosti by sme chceli spraviť, mám dobrých kamarátov, muzikantov a chceli by sme spraviť nejaký taký projekt elektronicko-instrumentálny, čiže aj nejaké tie gitárky a nejaké také živé nástroje do toho. Uvidíme, ako to pôjde. Ale čo sa týka DJingu, tak zhruba na tomto leveli. Myslím si, že slovenská scéna je dosť prehustená DJmi a asi by to nešlo ďalej. S kamerou sme zavítali na predstavenie 3Tčka, ktoré sa konalo štvrtok 26. marca v Gamma klube. Dnes sa pôjdeme pozrieť s našou televíziou na improvizované vystúpenie skupiny 3T, ktoré sa odohralo v Gamma klube. Yes! Yes! Which one you wanna? This one or this one? This one! This one? No, that one! That one is there! No. A kde beriete inšpiráciu len tak proste, čo príde, to tam šplechnete? No, tak to viac menej by to tak mohlo vyzerať. A v zásade to tak je, ide len o to, že človek musí mať nejaké klapky, ktoré si časom vycvičí, čo tam už nepúšťať a čo ešte môže prejsť pre jeho vlastne nejaké morálne alebo akékoľvek iné princípy, ktoré mu vyhovujú. Nemyslím si, že je to ohraničené. Určite sa snažíme nenadávať a nebyť nejaký neslušný alebo nejaký prudérny alebo ja neviem čo. Ale keď máme chuť vyjadriť niečo, na čo máme názor, tak to jednoducho urobíme. Začíname dýchať a cítime sa šťastne. Mačka je znova mačkou. A kuže Vindalu zomrelo. A vy traja sa ako dlho spolu poznáte už? My sa poznáme dlhšie, so Stanom Staškom sa poznám z čias vlastne, keď sme boli u Salesiánov, sme tam fungovali vlastne on tam fungoval, my takisto skautovali sme, hrávali sme basket za nich a tak ďalej, skrátka sme sa tam stretávali a takže Stano Staško, no ja neviem. Niečo kamarát zo škôlky? Nie, to určite nie, ale možno, že sa 8 rokov poznáme, možno si vymýšľam, Stanley, ak je to naopak, tak sorry. S Lukášom sa poznám zhruba takú istú dobu, lebo je to isté miesto, kde sme sa stretli. My sme kedysi hrávali tie improligy a Lukáš so Stanom boli tým a ešte s jedným chalanom a ja som mal iný tým, alebo teda fungoval som s inými ľuďmi a časom sme sa dali dokopy. Asi možno o mesiac alebo o dva hrozí, že zahráme ste predstavenie. To znamená, že to ešte stále funguje nejakým spôsobom. My sme vznikli niekedy naozaj pred 4 rokmi ako výsledok takej improvizačnej súťaže, ktorá fungovala v Žiline v Babkovom divadle. Na starosti ju mal pán Jozef Abafy. A potom sme si v jednom momente povedali, kedy nám to chutilo exhibovať na javisku, že by bolo fajn možno si ukradnúť toho diváka pre seba a snažiť sa mu vtierať iba po svojom. No a to sa nám podarilo a to vlastne robíme. A fungujete pod nejakým zborom alebo pod nejakým divadlom? My fungujeme vlastne pod Makovicami 96, čo je združenie, ktoré vlastne sa tu odjakživa, alebo čo si ja pamätám, stará o to, aby sa mladí ľudia divadelne vzdelávali, alebo dramaturgicky, neviem, čo je v tom to lepšie. Takže sú to Makovice 96 a my si hovoríme tri tvorivé tvory, skrátka 3T. Juraj Šoko, tabaček. Juraj Pukovský. Zdravím divákov televízie IT, ste najlepší. Chceli by sme vás pozvať na koncert, ktorý organizujú univerzity v krajských mestách. Dobrý deň, odchytil som
organizátor akcie Tour for Students Matia Sládeka. Dobrý deň, Maťo. Čau. Chcel by som ti položiť pár otázok. Takže vlastne som sa dopočul, že organizujú nejakú akciu. Čo konkrétne je to za akciu? Tak bude to akcia hlavne pre vás študenti. Bude to nevrazaná zabava až do rána. Budú tam skvelé kapely, skvelí DJ, kopec tanečnej muziky. A čo ťa viedlo k vytvoreniu takéto akcie? Tak viedlo ma hlavne to, aby študenti poznali študentskú radu vysokých škôl, s ktorou to spolu organizujem, aj agentúru Victoria Promotion, a aby mohli študenti riešiť cez túto organizáciu svoje problémy, ktoré sa ich priamo dotýkajú na akejsi vyššej úrovni. A aké kapely, alebo kto tam bude vystupovať? Tak budú tam vystupovať jedna mladá kapela, bude to Neverback, ktorá hrá vlastne rock, svetových kapiel aj slovenských. Ďalej tam bude kapela Rockarola, ktorá hraje hity 80-tych, 90-tych rokov. Ďalším účinkujúcim bude DJ Mel Neskovský, ktorý spolu s skupinou Vidiek budú headlinermi večera. Prvá hodinka jeho hrania sa bude niesť v duchu krstového albumu, ktorý krstil 11.4. A ďalej bude prebiehať večer a neviezaná zabava pod jeho taktovku až do úplného rána. A čo mi môžeš povedať o vstupnom, aké bude veľké? Vstupné bude v predpredaji 5 eur a na mieste 6 eur s tým, že euro aj 50 centov bude konzumné v miestnom bare, takže asi tak. A v ktorých mestách sa organizuje táto akcia? Táto akcia prebieha, alebo bude prebiehať v 8 krajských mestách na Slovensku. A kde ťa môžu zájomce kontaktovať? Zájomce ma môžu kontaktovať buď na mojej izbe, čo sú internáty veľký diel, číslo izby G303, alebo na mojom telefónnom čísle 0948 314 444. A vlastne u mňa bude prebiehať aj predpredaj vstupeniek. Ďakujem, Maťo, za rozhovor. A ja ďakujem. Takže 15.4. Dom odborov, veľká akcia s veľkým DJom, s Vidiekom. Všetci vás tam radi uvidíme. Pre televíziu ITčko Miroslav Fica. Dovidenia. Na záver máme pre vás súťaž o lístky na tieto koncerty. Súťažná otázka znie, v koľkých krajských mestách budú koncerty. Svoje odpovede nám posielajte na e-mail, ktorý je uvedený na obrazovke. Ďalšie informácie sa dozviete na našej oficiálnej web stránke. Dovidenia.